Pred skoro 20 rokmi ma znepokojil jeden veršik. Akurát bol koniec starého roka a začínal nový a my sme si mali ťahať veršiky, aby nám Pán Boh nejak prehovoril aj cez nich do nového roka. A ja som si vtedy vytiahla: o tvojom mene budem rozprávať svojim bratom, uprostred zhromaždenia chcem ťa chváliť. Je to zo Žalmu 22., 23. verša. A tento veršik mi vtedy spôsobil hrôzu v mojom vnútri a začala som hovoriť: to dúfam, že nie je pravda, svojim bratom a sestram mám rozprávať o tebe, dokonca pred veľkým zhromaždením ťa chváliť. Ja nie som schopná teraz povedať niečo vôbec ľuďom, keby som 5 dala dokopy, niečo zmysluplné o tebe. Asi to nebude veršik pre mňa, asi som si mala vyťahnuť nejaký iný. No a odtedy vlastne prešlo strašne veľa času a ja som si uvedomila prednedávnom, ako Pán Boh zvláštne konal v mojom živote. A to, ako on z niečoho, čo bolo pre mňa vtedy nepredstaviteľné a nemožné, čo som sa bála, zrazu on urobil niečo, čo je pre mňa úplne prirodzené. Prešli roky a ja si teraz môžem uvedomovať, že nie len 5 ľuďom môžem rozprávať o Pánu Bohu, ale môžem ho chváliť aj vo veľkom zhromaždení. A to ma napadlo ako povzbudenie pre každého jedného z nás. Dole v pivnici som si našla fľašu so semienkami. Povedala som si: skončí zima, bude začínať jar a bude môcť konečne tieto semienka, kvietky, ktoré sú aj liečivé a zdravé, ktoré sú pekné, budem ich môcť posadiť. No a už som sa tešila, že v podstate to budem môcť urobiť. Problém je ale v tom, že si toto hovorím už 4 roky. Už 4 roky nachádzam túto fľašu a v nej semienka a vôbec neviem, či sa tieto semienka ešte dajú použiť. No, prečo to hovorím? Možno veľa vecí Pán Boh chce, aby sme menili vo svojich životoch. Možno on chce naozaj zasiahnuť v našej rodine, alebo v našej škole, v našej práci, alebo tam, kde sme. A my si hovoríme s podobnou hrôzou, ako ja vtedy pred 20 rokmi: ja, Páne, toto ja určite nezvládnem a neviem niečo také spraviť. A potom prechádza čas a hovoríme si: prečo Pán Boh nekoná, prečo akoby nemení v mojom živote také najvnútornejšie veci, prečo sa mi nemení moja rodina, prečo sa nemení moje okolie. A problém môže byť niekedy v tom, že stále máme tú fľaštičku a máme tie semienka, ktoré sú tam, ktoré majú veľký potenciál, z ktorých môže vzísť naozaj niečo krásne, ale my si to nosíme stále len v tejto fľaške. Buďme tí, ktorí naozaj tie semienka, ktoré nám dáme do hliny a budeme sa spoliehať na Boha, ako na toho, ktorý je silný a ktorý nemožné veci pre nás robí možnými. Tak týmto som každého jedného z nás chcela povzbudiť, čo chce Pán Boh meniť cez teba. Možno tento týždeň, tento mesiac, tento rok. Čo si tým myslíš, to je pre mňa nemožné, aby niečo také sa udialo v tvojom živote. Nech môže nastúpiť viera v Pána Boha, nech vo viere môžeme povedať: možno sa na to necítime a som slabý, neskúsený, ale ja sa ti, Pane Bože, odovzdávam, ja dávam to semienko do pôdy a prosím, aby si robil to, čo si povedal aj v podobenstve, že my máme siať a ty si ten, ktorý dávaš vzrast. Ty si ten, ktorý sa priznáva k svojim deťom a ktorý robí nemožné veci možnými.